Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dnes tu máme túto KTM-ku 50 a dneska si ideme rozobrať spojku, alebo teda nie spojku, ale tento kryt spojky a dáme si dole aj výfuk, lebo mám tu taký problém s nakopovačkou. Teraz vám to ukážem. A ešte chcem sa ospravedlniť za tie zvuky v pozadí, lebo akurát vonku teraz prší. Tu je 20-ka Pionier. Tu je moja KTM-ka, je zase zblatená od minulého videa, lebo bol som jazdiť a zase ju potrebujem umyť, a čo už. Takže môžeme sa pustiť do tejto KTM. Takže výfuk máme dole, môžeme sa pustiť do spojky. Pustil som olej aj chladiacu kvapalinu a môžeme sa pustiť do rozoberania. Spojku máme rozobratú. Odstránil som si aj staré tesnenie, lebo určite budem dávať nové. Nedávajte tam staré, lebo nebude vám to určite tesniť. Staré tesnenie. Čiže vždycky si to takto vyčistíte. Potom ako to dáte dole a dáte tam nové tesnenie, keď to budete skladať. Táto riadeľ je na štartovaciu páku, tuto na 1000 gram. A tu je vzadu taká sprúžina, ktorá vlastne vráca tú nakopovačku, keď dáte dole, tak vám ju vráti tá sprúžina. Tu je tá sprúžina. Zúbky na tom polmesiaci vyzerajú v pohode. Teraz je to pekne vidieť, že zúbky sú v pohode. Takže ideme hľadať chybu. Tuto mám tie diely, čo som rozobral, vodnú pumpu, ten kryt iba spojkového koša. Tu je vodná pumpa. A tu je nejaká vymedzovacia podložka, čo tam ide na tú riadeľku. Tu si dám tuto. A tu mám ešte trošku staré tesnenie. To odstránim. Vždycky si dajte takto šruby, ako ja som si tu dal, aby ste potom vedeli, že kde patrí aká, lebo majú rôzne veľkosti, tak aby ste sa nepomýlili. Na tejto polohe to asi nie som si istý, ale pozeral som si nejaké videá na YouTube a má to tu byť na tejto. Right here has to fit into this part of the molding here. So then I just position these teeth. So I position a gap in the teeth right there because I know that the primary gut drive gear has a tooth right in the middle there. Po zisťovaní som zistil, že to kolečko asi bolo nasadené buď v tejto alebo v tejto drážke. Bolo to asi nasadené v tejto drážke a nefungovalo to tak, ako má. Vidíte, že úplne preskakovala tá nakopovačka, ako som vám ukazoval na začiatku videa. Preskakovala, niekedy vôbec nezabrala. Pozeral som nejaké tutoriály, tak má to byť tuto v strede, takže ideme si to odmastiť, všetko vyčistiť, dať nové tesnenie a môžeme si to poskladať. Tesnenie na KTM, tu je celá sada na motor, tu aj na válec a tak, ale toto je na spojku, toto tam idem dávať teraz a to vyčistiť od toho starého tesnenia vlastne aj túto na motorke. Tu už je to celkom čisté, ale treba mi to aj odmastiť, aby tam vlastne to tesnenie držalo. Takže
Odmastené to mám, aj vyčistené od starého tesnenia. Je to už čisté. Aj na tom kryte. Som si vyčistil, to nejde dole, lebo to už je taký povrch vlastne. V rade si tu dám tesnenie nové. Takto si ho poukladám, priložím tam, kde mi treba. Tu dole je taký výstupok, čiže keď si to nadiete na ňo, na to tesnenie, tak vám to bude držať. Ešte som zabudol povedať, že toto kolečko, čo je vlastne tu, čo má byť v strednej polohe, no zaberá vlastne od toto tu. Tu sú také, neviem, ako to nazvať, také väčšie zubky, ktoré to zaberá, a potom to zaberá o spojkový koš, keď štartujete a keď sa vlastne štartuje, pretáča aj motor. Užíme si tam ešte tieto dva diely. Najprv ide spružina. Toto tu, tento vyčnielok z pružiny sa zasekáva do tejto dierky, čo je na tom polmesiaci. Čiže spružina ide takto. Ešte túto vybenzovaciu podložku tam dám. Tá vlastne patrí tento polmesiac štartovací, ktorá sa zasunie až tam dozadu. Takto. Takže ľudia, prišiel som na ďalší problém. Táto spružina bola natiahnutá takto, že tento tu vyčnielok tej spružiny bol medzi týmto priestorom, a ono to tak nemá byť. Toto tu, tento vyčnielok, čo je z boku, má byť takto dole zasunutý v tejto drážke, tu dole. A vlastne takto, keď štartujete, tak tá spružina sa vám takto otáča a vracia. Lebo vlastne od toto by sa vám to neotáčalo a vlastne, že má to byť zaseknuté tu dole a na tento druhý sa má nasunúť táto riadeľka na túto otvor. Mám to priklopené, ale ešte nemám dotiahnuté šruby. Najprv si to na ľahko utiahnem iba so šrubovákom a potom zoberiem račňu, osmičku nadstavec a potom to dotiahnem už na ostro. Čiže teraz iba takto zľahka všetky šruby s týmto hviezdicovým a vlastne podnuka je vlastne hviezdicový a po vonku je osmička. Snažte sa doťahovať takto do kríža alebo tak, aby ste nedotiahli najprv vrch a tak spodok alebo naopak, lebo aby vám sadol ten kryt presne vlastne na ten blok motora, aby vám to netiekol ten olej. Takže hadicu som zapojil, pritom mi troška vytieklo ešte chladiacej kvapaliny, to nevadí, to poutieram. Ale šruby mám dotiahnuté už na ostro, možno ešte potom to ešte raz dotiahnem pre istotu. Vždycky sa treba uistiť a môžeme si ich dať, môžeme si založiť kryt vodnej pumpy a kryt vlastne toho spojkového. Aj dvakrát, aj trikrát si to takto prejdite, všetky šruby si dotiahnete, aby ste mali istotu, aby sa to nepovolilo. Dotiahnuté všetko je, nasadíme si štartovaciu páku aj brzdovú páku. Čiže štartovaciu páku mám založenú, nožnú brzdu a kolenou výfuku založím mimo videa, čiže nakovovačka ide takto a zaberá pekne od vrchu až dole. Má to veľkú kompresiu, dosť, lebo je tam nová piesna sada, ale ukážem to ešte s nohou, čiže takto až dole je. Ide krásne, má krásny záber, čiže je to tak, ako to má byť. Sme na konci videa. Ak sa ti toto video páčilo, tak určite nezabudni dať like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa a čaute.